V sobotu 16. marca nastúpili senickí hokejisti v treťom zápase semifinále play-off druhej hokejovej ligy na domácom ľade proti hráčom Púchova. Po bezgólovej prvej tretine padli v tej druhej 4 góly, keď sa ako prvý presadil domáci Chovan a o minútu neskôr zvyšoval Kristín na 2-0 pre Senicu. V 37. minúte pridal kapitán Jarolín tretí gól Senice a na 3-1 znižoval Púchovčan Húska. To bolo zo strany hostí všetko a v druhej tretine dokonal svoj hetrik Jarolín, keď v 41. minúte zvyšoval na 4-1 a v 58. minúte uzavrel skóre na 5-1 pre Senicu. Veľmi bojovný zápas, tvrdý. Uvidíme, jak sú na tom zranení chalani, ale máme ich kým nahradiť, máme silnú kabínu, takže vlastne pokračujeme zajtra. Čaká nás to isté, vieme, jak máme hrať, aby sme boli úspešní, takže pokračujeme ďalej a verím, že nám diváci pomôžu, aby sme to zajtra ukončili. Ďakujeme. Ja som rád, že sme dneska vyhrali a dôležité bolo, táto výhra je dôležitá pre nás a musíme sa pripraviť na zajtra, aby sme zajtra to zvládli a postupili do finále. Ja si myslím, že dneska bol zodpovedný výkon, možno okrem prvej tretiny trošku zakriknuté, ale postupom času sme sa dostali viac na puk a bolo to 5-1 a je to pre nás dôležité, že sa vyhralo. V nedeľnejšom zápase vyhrali prvú tretinu domáci 1-0, keď sa v 10. minúte presadil Jarolín. Remízová druhá tretina 1-1 naznačovala vyrovnaný zápas, za domácich zvyšoval v 35. minúte Rehuš na 2-1. Záverečná tretina domácim vôbec nevyšla, keď Púchovčania strelili v rozmedzi 2 minút 3 góly a zvíťazili 4-2. Stav série je teda vyrovnaný 2-2, o postupujúcom do finále play-off druhej hokejovej ligy sa rozhodne v stredu 20. marca na ľade Púchova.